predvolebnom dueli sa dnes proti sebe postavia kandidáti politických strán Sloboda a Solidarita a Kresťansko-demokratického hnutia. Zo 7. miesta na kandidačnej listine strany Sloboda a Solidarita sa o funkciu poslanca Národnej rady opäť uchádza Karol Galek. Má 40 rokov a žije v meste Svit. V súčasnosti je členom parlamentného výboru pre hospodárske záležitosti. Vo voľbách do Národnej rady sa o mandát poslankyne uchádza aj Miroslava Sitová. Kandiduje za Kresťansko-demokratické hnutie z miesta číslo 7. Má 45 rokov a žije v obci Smižany, kde je aj starostkou. Voľby do Národnej rady sa budú konať 29. februára. Dámy a páni, vážení diváci Televízia Teatry, my pokračujeme v našej dnešnej relácii. Našou témou sú voľby do Národnej rady 2020. Ako vidíte, nevždy sa nám podarí zabezpečiť oboch duelantov. Ja som veľmi rád, že naše pozvanie prijal Karol Galek z SAS. Dobrý večer, prajem. A musím vám žiaľ oznámiť, že pani Sitová, ktorá mala byť takisto našim hosťom v tejto časti relácie, sa ospravedlnila písomne. Žiaľ, zo zdravotných dôvodov sa nemohla do dnešnej relácie dostaviť. Pán Galek, keď sa pozrieme na možnosti diskusii, keď sme ešte boli v úvahách, že budete dvaja v tejto diskusii, vytýčili sme si témy, ktoré sú vám blízke. Samozrejme pre pani Sitovú je to najmä regionálna politika, pre vás energetika napriek tomu, ale kandidujete do Národnej rady a to už je aj kus tej tzv. Veľkej politiky. Vnímate možnosť spolupráce na báze liberálov a konzervatívcov ako realistickú? Určite áno. Koniec koncov táto spolupráca tu bola už aj v minulosti. Jedinú spoluprácu, ktorú sme ako strana SAS vylúčili, je spolupráca so stranami Smer, SNS a Kotleba. Všetky ostatné strany, tak ako sme doteraz deklarovali, majú spoluprácu u nás nielenže možnú, ale dokonca žiaducu. Tie témy sú naozaj v mnohých oblastiach prierezové. A aj keď v niektorých témach sa možno nezhodneme, ale treba povedať, že to, čo bude pre Slovensko najdôležitejšie hneď po voľbách, bude obnovenie dôvery v právny štát. Tu je obrovské množstvo dnes rôznych kauz, zločinov, je tu nedôvera v súdnictvo. Toto všetko treba naozaj prioritne napraviť. A všetky tie témy, ktoré nás rozdeľujú, pôjdu určite bokom. No práve vždy, keď vzniká nejaká pravicová koalícia, alebo teda koalícia na báze pravice a nie na báze, povedzme, konzervativizmu alebo liberalizmu alebo iných politických hodnôt, tak tam prichádza k diskusiám a istý čas to funguje, ale potom sa opäť na stole zjavia témy registrované partnerstva a všetky tieto náležitosti, ktoré s tým súvisia, istanbulský dohovor a tak ďalej. Ste ochotní sa zaviazať k takejto myšlienke? Viacej lídri to hovoria. Teda, že povedzme dopredu, že o tomto sa vôbec rozprávať nebudeme. Určite áno. Pretože strana Sloboda a Solidarita je jednou z najstarších strán. Máme už 11 rokov. Na tej politickej scéne to naozaj znamená veľa. A sme aj stranu, ktorá je zodpovedná. Máme výborne spracovaný program s konkrétnymi riešeniami, najmä v tej ekonomickej oblasti. Máme tam riešenia pre reformu súdnictva, samospráv. Všetko toto chceme presadzovať ako prioritné. Všetko, čo nás bude rozdeľovať, určite odsunieme na neskoršie obdobie, alebo sa naozaj bude riešiť až potom, keď Slovensko bude aj v tejto oblasti, v tých prioritných oblastiach na to pripravené. A to isté očakávate aj od svojich partnerov? To isté očakávame od tých ostatných strán a našich partnerov. Chceli by sme, aby keď sa bude napríklad podpisovať samotná koaličná dohoda, tak aby ju podpísali nie len zástupcovia jednotlivých klubov, jednotlivých strán, ale aby to boli všetci poslanci, ktorí budú do tej vládnej koalície vstupovať. No, je taká možnosť, že k takejto spolupráci opäť príde. Uvidíme, ako sa vám podarí vymedziť si takúto spoluprácu a jej obsah.
V súčasnosti, ak sa pozrieme napríklad na záležitosti energetické, tam asi problém alebo nejaké veľké rozpory mať nebudete. Myslím teda s stranami, ktoré perspektívne môžu vytvoriť pravicovú koalíciu. Ako sa pozeráte na túto oblasť? Pred malou chvíľou tu bola primátorka Prievidze, kde sme hovorili aj o transformácii Hornej Nitry, kde sme hovorili o tom, že Slovensko prestane podporovať ťažbu hnedého uhlia, respektíve ťažbu hnedého uhlia za účelom výroby elektrickej energie už od roku 2023. Ukončenie dotovania výroby elektriny z domáceho uhlia sme mali dokonca vo volebnom programe už v roku 2016. Počas celého tohto volebného obdobia sme toto presadzovali. Ten termín 2023 sme stanovili ešte v roku 2017. Prišli sme ako strana Sloboda a Solidarita s tzv. Desatorom pre Hornú Nitru, z ktorého dnes vychádza aj samotný plán transformácie tohto regiónu. Ja som presvedčený, že v tom roku 2023 ten región bude už dostatočne pripravený na to, aby sa vzdal či už toho tej ťažby uhlia alebo toho spaľovania a bude dostatočne pripravený aj po tej, v tej sociálnej oblasti. To znamená, že tam bude dostatok iných pracovných miest, že aj tí ľudia, tí baníci budú už preškolení. Z tohto vychádzame aj vďaka tomu, že peniaze, finančné prostriedky z Európskej únie takisto boli na to alokované. Dnes sa bavíme o asi 162 miliónoch eur, ktoré obsahuje práve jeden z tých transformačných fondov, ktoré na túto transformáciu regiónu pôjdu. Ale tá energetika to nie je iba Horná Nitra, napriek tomu, že toto bolo aj v mojom prípade takým tým grom činnosti poukazovať naozaj na všetky tie kauzy, ktoré s tým boli spojené. Či už to bol napríklad nedovolený prevádzkový pokus na treťom bloku, ktorý poškodil veľmi výrazne životné prostredie na Hornej Nitre, ale aj mnohé zdravotné problémy spôsobil. Či už to boli rôzne tzv. Alobalové dotácie, ktoré boli dlhodobo spájané práve s dotovaním tohto uhlia. Tak tá energetika má aj iné otiene, iné problémy. Jedným z nich sú napríklad Mochovce. Mochovce ja považujem za naozaj najväčšiu nášlapnú mínu, ktorá čaká na tú novú vládu. Táto vláda bohužiaľ Mochovce žiadnym spôsobom neriešila. Dostali sme sa do stavu, kedy všetok majetok slovenských elektrární, kde má Slovenská republika 34% podiel, všetok tento majetok je založený. A ak nedôjde k spusteniu týchto Mochoviec, oboch blokov, do prevádzky v tých stanovených termínoch, či už je to rok 2021 alebo rok neskôr, tak môže naozaj dôjsť k tomu, že tí veritelia si siahnú na ten majetok, ktorý majú nejakým spôsobom zabezpečený vďaka tým svojim aktívam. No a my budeme musieť ako Slovenská republika riešiť, čo s tým majetkom, ktorý by sme mohli označiť ako strategický v prípade slovenských elektrární. Uh-huh. A tie Mochovce, tak ako to naozaj na teraz vyzerá, tie termíny sa stále odsúvajú. Máme tam už 13. krát odsunutý termín uvedenia do prevádzky. Máme tam predraženie, dnes sme skoro na 6 miliardách v porovnaní s 2,8, ktoré boli naplánované na ten rok 2012. Uh-huh. No tak Mochovce sú zatiaľ diskutabilné. Uvidíme, či sa naozaj ich podarí dostať do prevádzky a či budú vyrábať elektrickú energiu. Spolu s utlmením ťažby fosílnych palív na Hornej Nitre dôjde pravdepodobne aj k odstaveniu uholnej elektrárne Nováky. A tam, keď sa pýtam takých tých pamätníkov nášho priemyslu, hovoria, že tá elektrárne vlastne rozsvietila celé Slovensko a že to bola tá, ktorá z nás urobila priemyselnú krajinu. Hovorím to preto, lebo niečím to bude treba nahradiť. Dokážeme tento výpadok alebo teda tento zdroj energie nahradiť napríklad obnoviteľnými zdrojmi? Táto elektráreň dnes vyrába približne 870 gigawatt hodín ročne. Je to na základe vládneho nariadenia. V porovnaní s celkovou spotrebou Slovenska sa bavíme asi o 3%. Pokiaľ budú uvedené do prevádzky Mochovce, ktoré budú pokrývať zhruba 10% tejto spotreby, tak naozaj žiadnym spôsobom nepocítime nejaký výpadok a Slovensko ostane naďalej sebestačné v tej výrobe elektrickej energie. Dnes sme mierne deficitní, následne budeme vedieť aj tú elektrinu
dodávať na trh. Ale treba povedať, že dnes máme v rámci Európy tie trhy prepojené, takže tá elektrina tečí tam, kde je jej spotreba. A Slovenská republika bude teda z toho profitovať, akurát z toho pohľadu, že tí naši investori, ktorí na Slovensku zainvestovali do nových zdrojov, tak môžu tú elektrínu pustiť niekam von alebo predať na trhu. Súčasne ale treba povedať, že tie Mochovce, ak budú uvedené do prevádzky, tak budeme trvať na tom, aby boli iba za splnenie všetkých bezpečnostných predpisov. Jednoducho toto bude naozaj podmienka. Bolo tam v minulosti vyťahnuté množstvo rôznych pochybnosti a pokiaľ tieto pochybnosti nebudú odstranené, tak určite nebudeme ani my s tým súhlasiť. Čo sa týka ale naspäť k tým Novákom, pokiaľ oni naozaj v minulosti rozsvietili celé to Slovensko, je to elektrárne, ktorá bola postavená ešte v 60. rokoch, takže už má nejakú tú históriu za sebou. Samozrejme prebiehali tam priebežne rôzne rekonštrukcie, ale aj samotné slovenské elektrárne dnes tvrdia, že táto elektrárne je na konci svojej životnosti. Jediné, na čo sa dnes čaká, je rekonštrukcia transformačnej stanice v Bystričanoch, ktorá má byť hotová v roku 2021 a potom naozaj už nie je žiaden dôvod na to, aby táto prestarnutá elektráreň nielen technologicky, ale aj environmentálne bola naďalej v prevádzke. Áno, ale tá idea bola taká, odstaviť škodlivú, dá sa povedať, elektráreň, pretože tie exhaláty sú naozaj pomerne výrazné a nenahrádzať ju atomovou energiou, ktorú ekológovia považujú za ešte škodlivejšiu, ale obnoviteľmi zdrojmi. A tam smerovala aj tá moja otázka. Ono, na Slovensku napríklad zatiaľ, keď si chce niekto vyrábať sám elektrickú energiu a dá si napríklad na svoj dom solárne panely, tak to nefunguje tak, že tú energiu môže sám spotrebovať, musí ju odviesť do siete a dostane za ňu zaplatené. A prečo je to takto? Nemalo by sa to zmeniť? Nemali by sme mať nárok si každý vo svojom dome urobiť vlastné energetické zdroje? Z pohľadu Európskej komisie je jadrová energia považovaná za bezuhlíkovú. A aj vďaka tomu, hlavne vďaka Mochovciam, budeme môcť, alebo mali by sme byť schopní v tom roku 2050 dosiahnuť tú uhlíkovú neutralitu. A čo sa týka tých obnoviteľných zdrojov, tak v minulosti bohužiaľ bolo tu množstvo rôznych kauz z tých spojených, pretože mnohí politici tam videli priestor na nejaké buď vlastné obohatenie, alebo mnohí oligarchovia sa práve na tomto priživili. Či už to boli pán Brehel, takisto sa to spája s menami ako pán Malatinský, pán Lázár. Jednoducho toto sú veci, ktoré urobili obnoviteľným zdrojom jednu medvediu službu a poškodili renome. Súčasne to bolo spojené s tým, že kvôli obnoviteľným zdrojom a tým štedro nastaveným výkupným cenám, tá cena elektriny pre toho koncového spotrebiteľa veľmi výrazne stúpla. V tomto voľnom období sme navrhovali napríklad viacdrové financovanie pre obnoviteľné zdroje. To znamená, aby ten koncový spotrebiteľ to až tak nepociťoval. Napriek tomu, že dnes o tom hovorí aj pán Žiga, k tomu to nikdy nedošlo. Čo sa týka tých malých domácností, áno, je tam ten priestor na inštaláciu nejakej elektrárne na vlastnú spotrebu. Je to možné už dnes. My máme v zákone tzv. dva zdroje. Je to malý zdroj, je to lokálny zdroj. Lokálny zdroj je vyslovene na vlastnú spotrebu. Malý zdroj je do 10 kW. To, čo bráni ich nejakému širšiemu využitiu, sú práve tie administratívne a byrokratické prekážky. Toto by sme radi odstránili a tvrdíme, že obnoviteľné zdroje majú zelenú, majú byť podporované, ale bez vplyvu alebo iba s minimálnym vplyvom práve na tú koncovú cenu elektriny. A takisto, ak máme takúto elektrínu vyrobenú alebo energiu vo všeobecnosti, tak mala by byť spotrebovaná v mieste tej výroby. Aký očakávate vývoj ceny po tom, čo prestaneme podporovať ťažbu fosilných palív, z ktorých sa vyrába elektrická energia? Je to istá zložka, ktorá v tej cene je? O toľko menej budeme platiť? Určite áno. Dnes sa bavíme o 115 miliónoch eur. Ako som už spomenul predtým, navrhovali sme toto. Je to politické opatrenie. Je to politické opatrenie, ktoré nemá s samotnou cenou elektriny a teda s tým, čo nás potrasie v tej zástrečke, keď tam strčíme prsty, nič spoločné. Jednoducho, takéto politické opatrenia, nielen uhlie, by sme ako strana Sloboda a Solidarita chceli odstrániť z týchto cien elektriny. A máme vypočítané, že ak všetky tieto politické opatrenia obmedzíme alebo odstránime, priemerná domácnosť ušetrí každý jeden rok na účte za elektrínu 80 eur. To už je suma, o ktorej by niektorí mohli porozmýšľať. Samozrejme je otázkou, či sa vám to podarí legislatívne zabezpečiť. Pán Galek, aby to bolo fér, tak aj vám dám priestor na záverečné vyjadrenie. Nech sa páči.
Tak moje záverečné vyjadrenie by smerovalo k našim riešeniam. Tých máme naozaj dnes 1144, nie len v tej energetike, ale vo všetkých oblastiach. Sú to konkrétne riešenia. Nie ciele, nie vzdušné zámky. Niektoré z nich máme dokonca spracované vo forme paragrafového znenia aj napríklad v tej energetike. Keď sme sa bavili o tých 80 eurách, tak tie konkrétne návrhy my už sme predložili do parlamentu a máme ich pripravené v šuflíku. To isté je aj v ostatných oblastiach. A keď sme sa bavili na začiatku o tom, že kde budeme hľadať tie prienikové témy a spoluprácu, tak budeme veľmi radi, keď sa aj naši partneri začítajú do nášho programu. Niektorými tými témami sa inšpirujú, ale teraz možno hlavne ten odkaz pre toho voliča. 29. februára nás čakajú, dovolím si povedať, najdôležitejšie voľby v histórii Slovenskej republiky. Každý by mal zobrať tú zodpovednosť a naozaj rozhodnúť práve v tento deň. Pán Galek, veľmi pekne vám ďakujem. Trošku ma mrzí, že to nebol duel, ale samozrejme zdravie je prednejšie a želáme skoré uzdravenie aj pani Sitovej, ktorá mala byť dnes vašou partnerkou alebo protivničkou v dueli televízie TA3. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a želám príjemný večer. Ja ďakujem za pozvanie pani Sitovej, takisto skoré uzdravenie prajem a všetkým voličom šťastnú ruku v voľbách.